tretie volebné obdobie má za sebou ako volič. Ja mám tretie volebné obdobie za sebou ako politik a poslanec Národnej rady. Isté, že nehovorím, že nemáme vízie do budúcnosti, ale nás starších politikov predovšetkým ľudia posudzujú podľa toho, čo sme už urobili. Isté, že aj v budúcnosti sa chcem podieľať v parlamente, pokiaľ sa stanem poslancom, pri tvorbe kvalitných a dobrých zákonov, ktoré ľuďom pomáhajú a nie im komplikujú život. Zákonom, ktoré sú zrozumiteľné, zákony, ktoré samozrejme vždy treba dodržiavať, ale urobia z tejto krajiny krajinu slušnou. Ešte, čo by som povedal do budúcnosti, samozrejme budem sa venovať tak ako doteraz oblasti mediálnej, kultúrnej. Pokúsim sa v parlamente s mojimi kolegami presadiť obmedzenie poslaneckej imunity. To nehovorím len teraz pred voľbami. Práve náš poslanecký klub sa o to pokúšal veľakrát. Bohužiaľ nenašiel podporu v parlamente u koaličných partnerov. Neviem sa s tým stotožniť, že poslanec je privilegovaný, že pre nás neplatia zákony, hoci ich tvoríme a schvaľujeme, sme chránení imunitou. To je nefér voči týmto ľuďom, ktorí tu stoja pred nami. Ešte, aby som nezabudol, narodil som sa v tomto kraji, pochádzam, čiže bývam v tomto kraji a samozrejme budem sa snažiť zastupovať ľudí aj v tomto regióne tak, aby politika nevyvolávala dojem vo verejnosti, že je to len koryto, že je to niečo špatné. Chodím medzi ľudí, stretávam sa s ľuďmi, ukazujú na nás prstom a niekedy ma trápi, že nás hádžu do jedného vreca. Budem sa snažiť poctivou prácou a zodpovedným prístupom zmeniť toto vnímanie. Ešte raz srdečne vás pozdravujem a poprosím vás o podporu vo voľbách pre SDK aj toto volebné obdobie. Ďakujem vám pekne.